Ahojte, takže je štvrtok ráno a nemohla som natáčať vo vlaku, lebo tam boli ľudia a práve je tu vlak, takže asi tých z okien sa tak dívajú na mňa, že OK. A práve som prišla do Trnavy, je 10 hodín a ideme natočiť 2 videá pre vás, takže sa na to teším a rozhodla som sa, ide vlak, rozhodla som sa, že budem teraz zase vlogovať, pretože chcela by som trochu zaktívniť zase ten môj vlogový kanál, takže sa môžete tešiť na vlogy z dneška a zajtrajška a dám to všetko do jedného vlogu. Ahojte, takže akurát sme v City Arene, išli sme sa naobedovať, tu si objednáva jedlo a teraz nás čakajú nákupy na video a potom ideme točiť video na môj kanál, na ktorý sa dosť teším. A večer ideme do divadla, takže aj odtiaľ vám spravím nejaké zábery a som trochu nervózna, lebo mám pocit, že absolútne nič nestíhame. A potom... Nestíhame kvôli mne. A potom som tuto aj kamoša znervoznila. Ale tak na to stihneme. Máme na to celý deň. Až do 7. Potom ideme do divadla. Akurát som to hovorila. A že to im natočím. Aj keď sa to nemôže, ja vám natočím kúsok. My sme hrozný rebeli. Ja rebel. A dala som si práve teraz čínsku kuchyňu. A keďže tu je ťažko vybrať niečo vegetariánske, tak som si dala jarnú roládu, ktorá je so zeleninou a tofu s rýžou. Ňam, ňam. Čo si dal ty? To si dal medové kúra so sezamom a rýžou. A čo to kúra, kámo? A teraz, mama, prečo hovoríš svojom frajerovi kámo? Pretože my sme kámoši hlavne. On je môj najlepší kámošek, tak. A tí ľudia teraz všetci fuj. OK, ozveme sa. Peter práve vylial. Ja som vylial, my sme sa išli fotiť s fanúšičkou. A zhodil to na mňa. S malou dievčinkou. A ona buchla do tou kabelkou, vážne. Nebuchla. Prosím vás, dáte nám nejakú handru, nech to utriem. Vyliali sme tu. Teraz všetci ľudia. Oho. Pardon. A myšla tá upratovačka, netvárila sa moc nadšene. Exploitedujte raz zem, kam aj tu zem. To isto nebola moja chyba. Láska, povedz niečo. Ako doma. Si pamätám, keď som takto ešte fungoval schody. A ešte tí ľudia. Takže už máme nakúpené, ja som si zobrala aj bubble tea s tapiokou. To je ananásovo-uhorkový bubble tea. S tapiokou, To je spodobovanie, láska. S tapiokou a hroznovým žele. A tuto pán Nosič. Pán Nosič nosí naše nákupy, aby som ja mohla vlogovať. Ty si láska. Som úžasný. Si úžasný. Vezmi si ma. Vezmem si ťa. Toto bolo live požiadanie o ruku. Live. Ale vieš tam, že teraz už to neodvoláš. Nie. Nemám pláne, ale nemám prsteň, takže to ešte odložíme. Ja chcem prsteň briliantový. Odložíme to na veľmi dlho. Ňamka. Takže práve sme dotočili ďalšie variace video. Nepoviem vám, čo to je, bolo to varenie naslepo, ale nepoviem vám, čo sme varili a tentokrát kto varil, ale majte sa jednoznačne na čo tešiť. Možno to kto varil, už som vám povedala v nejakom vstupe z tohto vlogu, nie som si istá. Kto by varil asi iný, okrem mňa? Shut up! On tu spoiluje moje video. Ježiš, ja vôbec nekričím vo videách. Shut up! Ja nekričím, nekričím. To bolo jak Smošovi. Keď pozeráš videa od Smoša na začiatku, tak úplne It's a lonely day, shut up! A začne to video. Ja tie videá nesledujem. Prečo nie? Prečo áno. Smoši sú vtipní. No, každopádne. Teraz sa chystáme do divadla, na čo sa dosť teším. A inak mali by sme už zavolať taxík. Nemali. Som vám chcela povedať, teraz mi vypadla myšlienka. Tuto Exploited pracuje. Však keď prídeme z divadla, sa vám ozveme, inak momentálne je skoro 19 hodín. To si pripadá si jak v televíznych novinách. A je taký neskutočný bordel v kuchyni, iba taký krátky spoiler, a musíme to ísť upratať, že fakt sa mi brutálne nechce. Práve sme prišli do divadla, kúpili sme si aj lístky. A ideme na to. Tešíš sa, alebo ma ignoruješ? Áno, teším sa. Ale za 4 minúty sa začína. Za 4 minúty, ale ja som youtuberka. Haló. Oni počkajú. Ty to nechápeš, on to nechápe. Život youtubera, to nepozná každý. Kind of mu nejdu otvoriť dvere. Ja sa na to niekoho spýtam. Asi to ide.
Chod vedľa. Som. Nekameruj ma. No bež, otvoriť tie dvere predsa. Toto je môj silný chlap, exploited. Dobre. Takže tak ja čítam tam. OK, ďaká. Akurát skončilo divadlo, môžete tu vidieť. Môžete tu vidieť zotúce seniorov, ktorí práve vyšli s nami. A nenatáčala som to počas toho predstavenia, pretože tam nebolo tam až tak veľa ľudí, takže by to bolo vidieť. A navyše povedali, že sa nemôže natáčať počas predstavenia, takže som sa rozhodla, že sa na to vykašlem. A navyše ešte bavilo ma to tak, že som ani moc nechcela natáčať, bolo to fakt super. Trvalo to 2 hodiny, ale fakt som si to užila. Myslela som, akože idem trošku mimo ľudí, lebo všetci tí seniori na mňa. Myslela som, že možno ma to nebude baviť, že keď som tam prišla, bolo tam fakt dosť akože takých starších ľudí a nakoniec to bolo fakt mega. Asi 3-krát sme si ich vytlieskali naspäť a boli tam známi herci, dokonca jedna z hlavných postav bol človek, ktorý daboval doktora Housea a Hagrida z Harryho Pottera. Hagrida z Harryho Pottera. A uhadla som to. A čo hovoríš na to divadlo? Dosť dobre. Mega to bolo, fakt to bolo super. Takže tak, a teraz ideme do... Tie seniorky pre nami, ktoré sa ujebávali na najnevtipnejších veciach. Akože niektoré seniorky sa tam smiali na sexuálnych náražkách, čo bolo kind of zvláštne. A necítila som sa až tak komfortne v takejto spoločnosti. A potom na totálne nevtipných vtipoch. OK, ďakujem. Teraz sme si zavolali taxík, je 9:45 a ideme do toho McDonaldu. On sa tam náhambí. To nie. A ideme do McDonaldu a potom ideme spať. Sme v McDonalde a aha, kto si sadol na stoličku. It's my birthday. 7 years old. Nadstav si to. 11, 12, no poďme až na 19. Nič. 12 je maximum. Čo tam je potom? 2. Aj, ty už nemáš právo tam sedieť. It's my birthday. Zabite ma. Takže už je ráno a my sme tu robili spolu palacinky a dopadli fantasticky. Boli síce menšie komplikácie, vyšla mi až 3, lebo som nikdy nerobila nezdravé palacinky. Jaké nezdravé sú super. Ale vyzerajú skvelé, poďte sa pozrieť. Poďte sa pozrieť najskôr na to, aké som dostal parádne obrazy. OK. Hej, ja už by som mala prestať s tými zvukovými efektami. Hej, malá, ale pozrite sa na to. Je to od Mareka Mráza. Shout out to Marek Mráz. Damn. A teraz ideme na palacinky. Mala by som prestať s tými zvukovými efektami. Pšuuu. Je, píhate z Karibiku. Aha, toto je jeho palacinka odo mňa. No, zase nevyzerá až tak božsky. Hej, mne horí, že už? Nie. A toto je moja palacinka. Pre mňa. A tu sa mi robí ďalšia. Moja palacinka pre mňa. A tu je ten bordel, čo sme spôsobili. Ale akože musíte uznať, vyzerá delikátne. Čo na to povieš? Hej, že máš najlepšiu frajerku. Mám. Najlepšiu frajerku s neúplne najlepšími skills na várenie. Hej, ja viem variť. Teraz som spravil lepšie mafine, keby si kedysi spravila ty. No a tá palacinka je pekná, on to aranž máš škaredé. Akože chceš povedať, že niečo zlé na tejto palacinke? Nie, toto je dobrá. Ako táto? Akože táto nie? Alebo tá pod ňou není? Je, všetky sú super. Už sa to nič nepýtaj. Ok. Damn, jak pán. Môžeš toto robiť v mojej obývačke? Ja im to ukážem, sleduj. Nepokaz mi ju. Ja sa zabijem. Robí najlepšie palacinky? Ja. Aha, na to. Krása. OK, možno
To aranžma. Možno to má pár chybičiek. Ale nie, aj táto palacinka je pekná vrchná. Aj táto. To aranžma je tak trošku chaotické, ale to má byť také. Čo na to hovoríš? Sú dokonalé. Nikdy som nejedol krajšiu palacinku. Ani nejedol. Ideme na to. Toto? Chalanovi chutí. Chalanovi chutí. Láska, máš ceny utierak od šľahačky. Nenávidím svoj život. A tuto si mal nohavice pre chvíľku, a tu máš tričko. Nekameruj ma. 19-ročné bábätko. Nekameruj ma. Ako ti chutia palacinky? Sú výborné. Ale naozaj. Oceňujem hlavne prepojenosť chutí mandariniek a nutely. Po raňajkách sme hneď zaspali, takže sa vám ozývam až teraz zo stanice. Ozývame. Tuto kamoš ide so Saifom do Košíc a ja idem tiež s nimi teraz na RegioJet a vystupujem v Trenčíne a prisahám, že budem celý deň spať a večera začneme editovať video, čo sme spolu točili. Dobre. A asi aj toto video budeme editovať. No, už sa ti pletie jazyček. Ja som tak hrozne unavená. A čo si robila v noci? Až som spala. Ale som brutálne unavená, ale išli sme neskoro spať. A neviem, mám vysoký cukor a všetko dokopy a je mi na umretie. Jejo. Takže už som vo vlaku. A ja som vo vlaku. A ja vystupujem v Trenčine a on ide do tých Košíc teda. Áno, a A ja som vo vlaku tiež? máme tu, Neblázni, veď ja som vo vlaku tiež. máme tu partu zaujímavých ľudí. Dám si okuliare, keď som na YouTube. Pozor na ňo. Toto je Saifa Product Placement. Chápeš to? Chcem mu vyššie ukazovať. Cool. A mám aj iPhone 6s. 64 gigový. To vypípem. A aj on bude v Košiciach s Explom, takže sa môžete na nich tešiť. A ja idem do Trenčína. Poď s nami do Košic. Ja idem teraz do Poď s nami Trenčína. do Košíc. Počkaj, s nami. Píšte do komentárov, že by mala ísť normálne s nami do Košic. Veď to nedáva zmysel, aby ona bola cez víkend v Trenčíne, keď jej priateľ, s ktorým sú krátko a čerstvo, je v Košiciach. Jednak Košice sú veľmi, veľmi nebezpečné. Drží mikrofón? Hej, tu je. Sorry. Košice sú veľmi nebezpečné, takže poprosím ťa, aby si išla s nami do Košic. No, nejdem, vystupujem v Trenčine. Takže Saifa smola, práve som vystúpila v Trenčine a idem domov. Konečne idem editovať video a podobne. Dnes je inak hrozne pekne vonku, ani zima, čo som rada, ale to bolo iba také off topic. Idem to aj s mojím podnikom, ešte zo stanice aj v autobuse, tak si tu ľudí dívali, že OK. A bolo to super, fakt akože aj som bola teraz chvíľku s chalanmi v kúpe, tak som sa zabavila. Saifa je celkom pán. A teraz mi Peter odišiel po Berlíne zase na dva dni do Košíc, takže dúfam, že si to tam s ním užijete a dúfam, že si to užijú oni. A týmto by som ukončila asi dnešný vlog, pretože idem domov a už celý deň budem len editovať, takže aby som vás v ňom neunudila na smrť a vidíme sa v ďalšom vlogu.